Volám sa Táňa Kizivatová a do školy na Hubeného ulici 25 som prišla v roku 2009, čiže už pred nejakým tým rokom z pozície zástupkyne, ktorú som robila predtým na 2 bratislavských školách. Chcela som si naplniť svoju ambíciu byť riaditeľkou a robiť s kolektívom ľudí, ktorí budú moje dovtedajšie skúsenosti spoločne so mnou realizovať. Veľmi som sa tešila, keď budem môcť na Hubenke vybudovať školu, kde sa všetky deti budú cítiť bezpečne, kde deti budú rady chodiť do školy, kde sa bude vychádzať z ich potrieb a budeme všetci učitelia s nimi rešpektujúco komunikovať. Tak som si začala budovať svoju vlastnú školičku s kolegami, ktorí so mnou prišli, ale hlavne ukázať tým, ktorí na škole už vtedy pracovali, že sa dá robiť aj trochu inak. A začali sme spoločne budovať veľkú cestu zmeny. Z malej školičky, ktorá mala okolo 400 detí, sme spoločnými silami vybudovali dnes veľkú základnú školu s materskou školou Jana Amosa Komenského, ktorá má 800 detí v základnej škole, 100 detí v materskej škole a vyše 100 zamestnancov školy. Na Hubenke robíme metodikou vysokoefektívneho učenia. Čo to vlastne znamená? Snažíme sa pre všetky deti okrem bezpečného prostredia brať do úvahy aj ich k ním individuálny prístup. Dôraz chceme klásť naďalej na rozvoj sociálnych zručností a celoživotných pravidiel, ktoré sú alfou a omegou vysokoefektívneho učenia. Chceme deti naučiť kritickému mysleniu, tiež rozvíjame túto zručnosť už dlhé roky, ale teraz sa chceme na to čo najviac fokusovať, aby deti vedeli v dnešnej pretechnizovanej dobe rozlíšiť, čo je pravda a čo nie. Za týchto 9 rokov, čo som na tejto škole, sa vďaka pani riaditeľke škola výrazne zmenila. Je tu veľa nových vecí a oveľa krajších. Naša Táňa nie je len líderkou, ktorá vedie našu školu, ale hlavne je veľkým človekom, ktorý nás spája. Je to tak, že čomu ona verí a čo tu priniesla s víziou, tak tu reálne aj s nami žije a to je hlavne taký ten jej ľudský rešpekt a zároveň aj partnerský prístup. Nepoznám nikoho, kto sa vie za krátku chvíľu nadchnúť pre toľko vecí a príležitostí. A vie to byť veľmi motivujúce pre našu prácu, hlavne keď vieme, že ona ju naozaj vidí, počuje a cíti. Ja Táňu vnímam aj ako takého hľadača talentov. Zoskupila tu veľké množstvo mladých a šikovných ľudí a dáva nám veľký priestor na sebarealizáciu a aj taký sebarozvoj. A vždy, keď prídeme s nejakým novým nápadom, tak sa pre neho nadchne a podporuje nás v tom, aby sme sa stále posúvali ďalej. Radšej mestská časť, kde sa školákom žije veľmi dobre, pretože je tu dobrá spolupráca so zriaďovateľom. Cítime obrovskú podporu aj celého vedenia úradu, aj pána starostu. Čo ponúkame na Hubenke výnimočné je klub pre našich druhostupniarov. Vybudovali sme si z bývalej kotolne super školskú klubovňu, kde naši druhostupniari popoludní za prítomnosti pedagogických asistentov môžu tráviť svoj voľný čas. Na Hubenke sme si okrem krásnych vzdelávacích a náukových priestorov budovali aj takúto krásnu mini telocvičňu, posilňovňu, na ktorej naše deviatáčky poctivo mákajú, aby mali krásne postavy, aby sa páčili a teším sa, že z toho majú dobrý pocit a úsmev na tvári. Na škole sme zrealizovali niekoľko čitateľských kútikov, ktoré nazývame knihobúdkami. Do nich deti môžu aj z domu priniesť knižky, ktoré si chcú vymeniť so spolužiakmi. Deti majú možnosť na našom botanickom námestí na 2. poschodí si zahrať veľké záhradné šachy,
Je to jeden z predmetov, ktoré na Hubenke tiež sme zaviedli. Práve sme prišli do priestorov našich špeciálnych pedagógov, do senzorickej miestnosti, kde sa stretávajú deti, ktoré majú viac energie životnej a sem si prichádzajú počas prestávok aj niektorých hodín zahrať kalčeto, oddychnúť pod stromom alebo pohúpať na kresle, zahrať sa so senzorickými hračkami a prípadne porozprávať s našou výchovnou poradkyňou a špeciálnymi pedagogičkami. Je to veľmi príjemný priestor a určite by sa tu každý, aj dospelák, dobre cítil. Na Hubenke nechceme len vzdelávať. Nechceme, aby bolo vzdelávanie našou prvou radou úlohou. Na Hubenke chceme hlavne vychovávať. Chceme vychovávať človeka spravodlivého, priateľského, ktorý rešpektujúco bude komunikovať, vie aj v určitej situácii asertívne zareagovať, vie byť milý a priateľský. My si želáme, aby všetci naši absolventi odchádzali do sveta alebo ulietali do sveta ako motýle po našej motýlikovej slávnosti a veľmi radi sa vracali do svojej školy, aby nikdy nezabudli, že boli v minulosti amosákmi. Nech všetko, čo sme ich naučili, ich sprevádza životom. Nech sú v živote šťastní, láskaví.